Obec Píla leží 30 km severovýchodne od Bratislavy na úpätí juhovýchodných svahov Malých Karpát pod hradom Červený kameň. Je to podhorská obec, ktoré celé katastrálne územie leží v chránenej krajinej oblasti Malé Karpaty. Obec Píla patrí do Bratislavského kraja, okresu Pezinok. Erb obce tvorí modrý štít, v neskoro gotickom štíte, ktorého sa nachádza strieborný, zlato obutý zlatovlasý svetec svätý Jozef so zlatou bradou a zlatou gloriolou okolo hlavy, pravici držiaci striebornú trojitú laliu na zlatej stopke, v lavici zlatú rámovú pílu so strieborným listom. Obec vznikla v prvej polovici 16. storočia. Prvá písomná zmienka je z roku 1602. Obec sa pôvodne volala Nová Ves a potom prešla mnohými názvami. Píla, Píla Sagmúd, Giderafúres. V obci sa nachádzala Palfiovská papiereň, súkenka, manufaktúra na výrobu sukna. Sídlila tu dielňa na výrobu kotlov, ktorá fungovala až do roku 1916. Nachádzali sa tu aj tzv. Mučné mlyny, nechýbala Palfiho prádelňa a škola, ktorú postavili v roku 1904. V roku 1941 sa škola pretvorila na rímskokatolickú ľudovú školu a v roku 1977 bola pre zlý stav zrušená. Dnes chodia žiaci do základnej školy v Častej alebo Modre. V obci Píla sa nachádzajú architektonické a kultúrne pamiatky zapísané do ústredného zoznamu pamiatkového fondu. Chodník má 14 zastávok, na ktorých sa nachádza sprievodný text. Dozviete sa niečo z minulosti a doplňte si vedomosti z tejto krásnej lokality na Slovensku. Nachádzame sa na začiatku naučného chodníka pod hradom Červený kameň. Chodník nás prevedie malebnou dolinou obce Píla a jeho jednotlivé zastavenia nás oboznámia s pamätihodnosťami a udalosťami z dejín obce. Na trase naučného chodníka nás čakajú dve oddychové zóny, kde si môžeme doplniť pitnú vodu a pokriať objatie prírody chránenej krajinej oblasti Malé Karpaty. Celková dĺžka naučného chodníka je 3 km s prevýšením 53 metrov. Pred vstupom do hlbokého údolia potoka Gidra sa nachádza niekoľko domov. Aj v minulosti tu bolo podobné riedke osídlenie. Najstarším objektom dnes je nefunkčný mlyn severne od cesty. Tento mlyn vznikol z pôvodnej valcovne, ktorá tu fungovala do polovice 19. storočia. Mlyn na múku pri nej pracoval už od roku 1829. V poslednej tretine 19. storočia o niečo ďalej od mlyna pod strmým skalným svahom vznikla vila generála Bola, ktorý ju využíval ako letné sídlo. Mohutná ruina na severnej strane cesty je pozostatkom mučného mlyna. Pôvodne to bol panský mlyn, teda mlyn, ktorý patril rodine Palfijovcov. Objekt vo svojom jadre pochádza z konca 17. storočia, no neskôr prešiel viacerými prestavbami. Posledným majiteľom, ktorý ho prevádzkoval, bola rodina Prunovských. Počas druhej svetovej vojny v ňom sídlilo veliteľstvo posádky nemeckej armády. Samotný mlyn fungoval do polovice 20. storočia, odtedy chátra a dnes už je takmer zaniknutý. Ruina objektu známeho ako Hamra bol tiež jednou z prevádzok, ktorá na svoj pohon využívala vodu z Gidry.
Medený hámor tu existoval prinajmenšom už od začiatku 18. storočia, kedy bol vo vlastníctve Palfijovcov. Až do roku 1916 sa tu z medených plátov zhotovovali medené kotle. Následne bola prevádzka prerobená na rýhovňu valcov do múčných mlynov a strojnú dielňu, ktorá fungovala do roku 1950. Zariadenia a stroje boli poháňané elektrinou, získavanou vďaka vodnej turbíne. Pôvodne sa na Píle, tak ako aj inde, pochovávalo okolo kostola. Na prelome 18. a 19. storočia si dediny i mesta z kapacitných i hygienických dôvodov zriadovali nové cintoriny mimo intravila. Tak tomu bolo aj na Píle a nový cintorín vznikol poniže dediny. Pôvodne bol menší, v roku 1991 ho rozšírili východným smerom a v roku 1992 tu postavili dom smútku. Najstaršie hroby sa nachádzajú v západnej a strednej časti cintorína, ktorému dominuje mohutná pestovaná tuja a drevený kríž z roku 1984, ktorým bol nadradený pôvodný hlavný kríž. V týchto miestach sa nachádzal areál Panskej Píly, ktorá patrila pezinskej vetve Palfijovcov. V roku 1902 prešla do správy školskej študijnej základiny Jána Palfiho a v roku 1952 do rúk štátu. Bola to píla na vodný pohon, začiatkom 20. storočia adaptovaná na parnú pílu. Pred adaptáciou ju poháňala voda z náhonu, ktorý sem bol odrazený z potoka poniže kostola. Predpokladáme, že toto bola prvá najstaršia píla pod hradom Červený kameň. V jej blízkosti postupne vznikli obydlia robotníkov, ktoré sa stali základom neskoršej obce Píla a tiež ďalšie podniky, využívajúce silu potoka na svoju prevádzku. Parná Píla bola zrušená v roku 1950 ako posledná z Píl v obci Píla. Na jej mieste postupne vyrastli nové domy, no niektoré z jej objektov sa využívali aj neskôr. Takzvaný magacín, teda sklad bývalej párnej píly, bol v roku 1957 adaptovaný pre potreby jednotného rolnického družstva na sklad krmiva a maštal pre kravy a ošípané. Posledným zvyškom po hospodárskej prevádzke v tejto časti obce je areál bývalého majera, uzavretého dvora s hospodárskymi stavbami po obvode, ktorý susedil s areálom píly. Kostol bol postavený v druhej polovici 17. storočia. Tomu zodpovedá klenba a výrazne vystupujúca profilovaná rímsa po jej obvode, ako aj kamenný portál. Z tohto obdobia pochádzal aj obraz Panny Márie Imakulaty na vstupnom priečeli kostola, ktorý bol v roku 2002 odstránený a namalovaný nanovo pátrom Prokopom z Nitry. Už takmer 200 ročia je známa povesť, že istý pánsky polovník strieľal do obrazu a za túto svoju bezbožnosť pykal, keď onedlho oslepol. Na pôvodnom obraze bola Panna Mária znázornená ako kráľovna nebies, stojaca na polmesiaci a zemeguli so svetožiarou z hviezd. V štíte nad vstupným priečelím kostola je malá zvonica s dvomi zvonmi. Areál kostola je ohradený kamenným múrom, až do konca 18. storočia tu bol cintorín. Ďalšou sakrálnou pamiatkou obci je kríž pri ceste poniže bývalej papierne, ktorý je z roku 1924 a predtým stál na jeho mieste drevený kríž z roku 1880, ktorý nahradil starší kríž z roku 1781. U kostolu viedol od cesty klenutý most z konca 18. storočia, ktorý dal vybudovať Rudolf Palfi. Areál bývalej papierne pozostával z komplexu viacerých objektov. Papieren tu existovala od druhej polovice 17. storočia.
tu vyrábaný papier mal priesvitku s motivom Palfijovského erbu. Papierem prestala pracovať na začiatku 80. rokov 19. storočia a v jej objektoch následne vzniklo viacero iných prevádzok. Táto píla pracovala až do roku 1948. Na jej mieste bol v roku 1972 postavený objekt obchodu a pohostinstva Jednota. V poschodovom objekte obecného úradu bol do polovice 20. storočia tzv. Obecný dom a pôvodne jeden z objektov papierne. Na mieste dnešnej osvetovej besedy pri ceste stála sušiareň papiera, ktorá neskôr slúžila ako sklad materiálu píly. V časti objektu boli aj byty a istý čas v medzivojnovom období tu sídlila aj škola. Dobrovoľný hasičský zbor bol v obci Píla založený 17. októbra 1926. V priebehu nasledujúceho roka si jeho 16 členovia, ktorí sa navzájom oslovovali bratia, zadovážili uniformy a potrebnú výzbroj a výstroj. Zbor fungoval do roku 1989. Prvý zásah, pri ktorom zbor zasahoval, bol požiar vodenej píly Edmunda a Vojtecha Palfijovcov v noci z 28. na 29. novembra 1928, pri ktorom však píla zhorela. Pri veľkej povodni, ktorá našu obec postihla po prietrži mračien popoludne 7. júna 2011, odkryla na tomto mieste rozvodnená gidra kamenné základy dávno zaniknutej murovanej stavby stojacej priamo na brehu potoka. Bola to tzv. Grovská píla, ktorá patrila Edmundovi a Vojtechovi Palfijovcom, teda Palfijovcom z červeného kameňa. Jej areál sa rozprestieral po oboch stranách cesty, na mieste dnešného penziónu mala sklad na sušenie dreva a dosiek a v blízkosti sa nachádzala aj zasypaná pivnica. Na tomto mieste bol od nepamäti zdroj pitnej vody takmer pre polovicu dediny. Dodnes je z prameňa pod skalnou stenou vyvedený potok žľab a vodu z neho si môže nabrať každý, kto ide okolo. Obec dáva vodu pravidelne kontrolovať. Posledná väčšia rekonštrukcia prameňa a žľabu sa robila v roku 2007, no pri povodni v roku 2011 bol žľab zničený a musel byť znovu opravený. O niečo vyššie od žľabu s pitnou vodou je údolie, ktorým preteká Idra najvyššie. Potok sa doslova prediera pomedzi dve skalné steny a prekonáva kamenné kaskady. Domáci toto miesto nazývajú Hučák. Aj porasty svahov na tomto mieste sú odlišné od okolitého lesa. Zaujímavý je najmä svah smerom červenému kameňu so starými borovicami a dubmi, s vresovými porastami a s množstvom vystupujúcich kamencových blokov a balvanov. Dnes už neexistujúci objekt starej školy bol postavený v roku 1904 vtedajším ministerstvom kultu na mieste Panskej práčovne. V škole bola jedna učebňa a dvojizbový byt pre učiteľa. Pred jej výstavbou slúžili ako učebne rôzne priestory v iných objektoch. Istý čas mávali deti spíli priestory na vyučovanie aj na hrade Červený kameň. Partizánska skupina Janka Krála vznikla v Bratislave 30. mája 1942. Táborila nad Zochovou chatou a od 6. júna 1942 na kopci Prostredník nad obcou Píla. Skupina nebola dobre organizačne zabezpečená a nezapojila sa ani do žiadnych bojových akcií. Začiatkom júla 1942 dostala skupina rozkaz presunúť sa do Povazského Inovca a následne na Stredné Slovensko. Skupina mala 17 príslušníkov, jej veliteľom bol Jaroslav Hlinenský a neskôr stredoškolský profesor Alexander Markuš.
Tabula na tomto mieste bola odhalená 6. septembra 1970. Horná píla sa nachádza na mieste objektu štátnych lesov. Vznikla v prvej tretine 19. storočia. Ležala nad sútokom potokov Gidra a Pajdla a jej zariadenia boli poháňané hneď dvomi náhodmi odrazenými z týchto potokov. Neďaleko od sútoku potokov sa nachádza aj malá kaplnka postavená koncom 19. storočia a naposledy opravovaná v roku 2005. V obci sa nenachádza žiadne zdravotné ani sociálne zariadenie. Nechýba obchod, hostinec, kultúrny dom, požiarna zbrojnica, materská škola, park a ihrisko s tartanovou plochou. Obci aj opatrovateľská služba, ktorú využívajú hlavne obyvatelia obce Bíla. Cieľom obce je podpora budovania hrádziek na zachytávanie prívalovej vody, propagácia obce v oblasti cestovného ruchu a turizmu, podpora projektov zameraných na históriu obce Bíla, podpora kultúrno-spoločenských a športových podujatí, bilanských tradícií, kultúrnych zvykov a mnoho ďalších aktivít.